Snáď farmárov spojí v jeden celok aspoň na moment tento nečakaný potulný návštevník. Farmári! Farmári! Návšteva nám ide! A hovno pred kapúru, behaj, hej! Není tam hovno, čo už ho dá. Bože, až je dlako lepšie hovno pred kapúru. Ahojte, farmári. Mohli by ste mi prísť pomôcť? Je k vám tu cesta nerovná. Dneska prišiel človek na farmu. Keď sme ho z diaľky videli, sme si mysleli, že to ide nám niečo predávať alebo tak. Farmári, Martin ma posiela, že tu máte nádhernú farmu, akým ste tu všetci, že by som vás zväčšnil a zachytil. Takže by sme urobili spoločnú fotografiu. Keď som zbadala, že tam má ten stojan na ten fotograf, že to nebude obchodník, tam v tom nebude veterník v tej krabici. Bol to fotograf. Ja som tam nesvaku videla, lebo keď som ho pozerala na vozík, tak ako ozaj... Ja som blbá, že by som nevidela, čo tam má. Ale tak po niektorých aj boli takí zlatí, ako hej, si mysleli, že... prišiel nejaký obchodník a toto a hendo, hej, lebo babi sa tešia hrozne na medík a tak. Najskôr vám vysvetlím, ako to celé funguje. Je to trošku o inom. Celé to vzniká na takejto kovovej platni, čo si ukrudne chytiť. A táto kovová platňa sa poleje tzv. Kolódiom. Následne sa to ponorí do striebra, takže výsledná fotografia je tvorená striebrom na kovovej platni, čo je veľmi zaujímavé v konečnom výsledku. Takže normálne sa postavíte, môžete sa pochytať jeden druhého, uvoľnené pózy. Len nestojte na jednej nohe alebo podobne, lebo potom by ste sa teda hýbali. Takže normálne sa uvoľnene postavíte. Ja potom to normálne otrátam a budem počítať raz, dva, tri, štyri. Počas toho sa vy vôbec nemôžete pohnúť. Hej? To pochopíte, keď foťák postavím. Máme sa prichystať, tak povedal. No, to ja šichystať nebudú. Hm? Ja si chystať nebudem. Ja aj doma som taká. Chystať. Asi by nám malo, alebo ohrábať hlavu, alebo ja neviem. Ja si... Doma chodíš v ľanovom obleku? Či v konopnom, či ako? Ja som sa pripravila na to, ja som si rozpustila vlasy. Nech aspoň na fotke vyzerám. S rozpustenými vlasmi nejak pekne, keď už teraz tu budem dedo, lebo je mi teplo. Všetko nechajte tak, ako je. Kľudne stojte, rozprávajte sa, ja si to potrebujem iba nastaviť. Ten fotoaparát bol úplne nádherný. Ako nepozrela som si ho zblízka, nemala som odvahu, lebo určite musí mať neskutočnú hodnotu, lebo to také veci sa už asi dneska nevidie. Príjemná návšteva konečne. Nás sa trošku akože potešilo, mám pocit, že aj spojilo. Neviem, či sa všetci predvarovali alebo čo, ale všetko bolo zrazu super. Tak aspoň na chvíľu a akože pobavilo, no, chvíľkové rozptýlenie. Ísť hestať. A včola mi pokazila tú fotku. Včola. Nie včola, včola. Včola, včola. Už. Scenáriu. Na sebe. Ten sa pohne, tomu včela. Zabijem. Dobre, môžeme? Pripravení ste? Poviem 3-4, počas toho sa snažte úplne prestať hýbať a úplne sa aj prestanete dýchať a proste zaujmite pozíciu, počas ktorej vydržíte tých 6 sekúnd. A máme sa pozerať tak. Stále do objektívu, ideálne. Pekne vyšpanovať hrude. OK, všetci ste v pohode. OK. Takže môžeme? OK, 3. OK. 3, 4. Raz, 2, 3, 4, 5 a 6. Perfekt. Čakala, že niekto zaujíti. Aj ja. Vrátim sa neskôr s fotografiou. Fotografie fotené technikou starou viac ako 170 rokov majú svoju hodnotu. Naučiť svetlo kresliť bolo v histórii ľudstva jedným z najväčších objavov.
Len, či to farmári dokážu oceniť. Ale uznajte, na spoločnej fotke sa tvária ako zdravý kolektív. No v skutočnosti, hotová katastrofa. Drahí farmári, celku ste to dobre zvládli. Odovzdávam fotku ako farmárke týždňa. Výsledok. Rada. Super. Jasné. Tak dúfam, že sa vám všetkým bude páčiť. Výsledná fotografia bola super, krásna, hoci tam vyzerám ako, ale však ako dobre, všetci z nejak vyzeráme, ale ako neverila som, poviem, že neverila som, že až taká akože krásna fotka z toho vyjde. Wow. Krásne, ste čekom. Ďakujem vám pekne. Typická farmárska fotka. OK, ja vás tu teda nechám, idem si kúpať. Najtypickejší si tu. Ďakujeme. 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 No, fotografia je vydarená. Vyzeráme tam všetci šťastne po kope. Ono na tej fotke vyzeráme perfektne, ale v skutočnosti je to iné.